Pôvodne bol poslaneckému zboru predložený návrh, aby z rezervného fondu mesta bolo financované dokončenie rekonštrukcie miestnej komunikácie na Štúrovej ulici, parkovisko pri materskej škole, prístavba ku školskej kuchyni, rekonštrukcia budovy základnej umeleckej školy na ulici Janka Krála, obstaranie platobnej stanice na parkovisku pod Regiou, rekonštrukcia mestskej komunikácie na Banickej ulici a rekonštrukcia časti strechy na budove kultúrneho centra v celkovej sume 175 778 eur. Na návrh poslanca Jozefa Barborku však poslanci zo zoznamu škrtli posledné tri položky a nahradili ich novými. Nahradili sme ich preto, lebo v rozpočte na rok 2018 boli plánované z rezervného fondu vybudovanie, rekonštrukcia komunikácií, ktoré sme slúbili občanom ako Hornoulícku a Kvetovú, čiže sme zakomponovali tieto finančné prostriedky a plus sme vyhoveli aj petícii, ktoré dali obyvatelia časti Dubnickej v Bojniciach o vybudovanie detského ihriska. Tam sme dali tú sumu 40 694 eur. Poslanci tiež schválili použitie finančných prostriedkov vo výške 5300 eur z Fondu prevádzky, údržby a oprav bytových domov. Treťou úpravou v tomto roku prešiel mestský rozpočet, pričom na základe poslaneckého návrhu Tomáša Grešnera došlo k zníženiu sumy na kúpu počítača do klubu dôchodcov z plánovaných 800 na 400 eur. Svoj návrh argumentoval tým, že rozpočtovaná suma bola zbytočne vysoká. Do úpravy rozpočtu sa dostalo okrem iného aj 15 000 eur na rekonštrukciu multifunkčného ihriska, príspevok 7 000 eur pre technické služby na obstaranie kamerového systému na parkoviska pod Regiou a za kultúrnym centrom, transfer 3 800 eur na riešenie havarijného stavu kuchyne v zariadení pre seniorov. Podľa zákona o obecnom zriadení má poslanecký zbor povinnosť 90 dní pred voľbami do samosprávy určiť rozsah výkonu funkcie primátora, počet poslancov a volebných obvodov. Na nasledujúce volebné obdobie 2018 až 2022 mestské zastupiteľstvo v Bojniciach schválilo 100% úväzok primátorovi mesta Bojnice a taktiež schválilo 11 poslancov v jednom volenom obvode. V rámci interpelácií sa poslanec Maroš Grešner zaujímal, prečo primátor mesta nepodpísal uznesenie prijaté na majovom zastupiteľstve, aby nehnuteľnosti v autokempingu Bojnice boli vložené do akciovej spoločnosti Kúpele Bojnice ako nepeňažný vklad. Primátor to odôvodnil tým, že ostatní záujemcovia o prenájom nehnuteľného majetku mesta v autokempingu podali podnet na prokuratúru. Tá má preveriť, či je prijaté uznesenie v súlade so zákonom. Čiže účelovo narábame majetko mesta Bojnic, tak čakám teraz, kedy vyžiadajú uznesenia. Primátor dodal, že o majetku mesta môžu rozhodnúť iba poslanci. Podľa neho by však mala byť vypísaná verejná obchodná súťaž, pretože o prenájom uvedeného majetku prejavilo záujem viacero subjektov. V diskusii pre obyvateľov sa opätovne hovorilo o potrebe vybudovania detského ihriska v Dubnici. Mesto má vypracovanú projektovú dokumentáciu, vybavuje súhlas katolíckej cirkvi, aby sa mohlo na jej pozemku stavať. Otvorila sa téma riešenia všeobecne záväzného nariadenia týkajúceho sa príspevku rodičov na energie spojené s prípravou stravy v školskej jedálni, ktorý rodičia platia, aj keď má dieťa bezlepkovú dietu a v jedálni sa nestravuje. Zamestnanec úradu bude problém riešiť s riaditeľkou školy. Obyvateľka Jesenského ulice znovu poukázala na potrebu rekonštrukcie kanalizácie v tejto časti, ale i na dlhodobo neriešené zabezpečenie športoviska na sídlisku Lúčky. Mesto prislúbilo, že na ihrisku natiahnu technické služby ochranné siete tak, aby lopty nedopadali do súkromnej záhrady.